Dobrý deň, milí poslucháči. Máme tu ďalší diel podcastu Uhol pohľadu a ja mám pripravenú ďalšiu hostku. A dneska je to Zuzka Hojstričová. Zuzka, ahoj. Ahoj. A o čom v podstate na začiatok ešte poviem, že o čom je tento podcast. Ja si pozývam do podcastu ľudí, ženy aj mužov, ktorí v podstate zažili v živote nejaký príbeh alebo nejakú lekciu alebo nejakú výzvu, ktorá ich posunula v osobnom rozvoji. A u Zuzky to budeme hovoriť o infekcii hrubého čreva a konkrétne o baktérii, ja to mám napísané, mám taký ťahák, volá sa to, že Clostridium difficile. A o čom to v podstate je, alebo čo to spôsobuje táto baktéria, o tom nám viacej povie Zuzka. A Zuzka je prekladateľka a tlmočníčka, dlho roky pôsobila aj v korporácii, kde prekladala a momentálne vlastne na voľnej nohe. Takže Zuzi, vítaj ešte raz. A Ahoj. poďme tak nejako, možno ja vždy idem tak chronologicky na tie veci, že v podstate ako to nejako začalo, alebo čo si pociťovala, či si mala nejaké zdravotné problémy a začala si šípiť, aha, toto asi není bežné. Čo nám o tom povedať? Áno, tie problémy začali, keď som vlastne prekonala také bežné, neviem, či to bolo prechladnutie, či to bola chrípka, angína. Ja v podstate som nemala žiadnu diagnózu, len mi obvodná lekárka predpísala antibiotika a po užívaní antibiotík posledný deň prišli také tie klasické antibiotické hnačky. No a tie hnačky sa väčšinou u ľudí upravia tým, že zmenia nejako stravovanie, prejdú na dietu, začnú brať probiotika, ale u mňa sa to nestalo. Naopak, tie hnačky sa zhoršovali, ten stav sa neustále zhoršoval. Chodila som po lekároch, všelijakých obvodných, aj gastroenterológoch, tí tvrdili, že mám byť trpezlivá a že s hnačkami sa k lekárom nechodí a že mám brať lieky proti hnačke. Také, čo zastavujú hnačku. No a po 2 týždňoch už som bola tak zoslabnutá a tak unavená, vyšťavená z tých hnačiek, že vlastne už som nevládala ani vstať z postele. A možno sa vrátim k také nejakej stravovaní. Aké máš stravovacie návyky? Lebo aby sme sa nejako trošku približili k ľuďom, že v podstate, že či máš nejaké rozdiely oproti klasickému, ja neviem, jedálničku, alebo aká je bežná tvoja strava? Myslím si, že rozdiely oproti iným ľuďom nemám. Stravujem sa, by som povedala, že aj celkom racionálne. Som taká veľmi triezva, čo sa týka alkoholu, nefajčím. Stravu mám takú tú bežnú slovenskú stravu, veď ako všetci. Stravovala som sa na obedy v jedálni a snažila som sa aj si vyberať také, že tie lepšie, zdravšie jedlá. Vôbec som nedávala fast food. Dokonca nemám vo zvyku piť sladené nápoje. Pila som kávu, tak ako asi každý. Premýšľam, že v stravovacích návykoch ten problém asi nebol, pretože tá strava naozaj nebola nejaká, že iracionálna. Jasne. Pýtala som sa práve preto, čo si mi aj odpovedala, aby vlastne poslucháči nejako vedeli si aj vyhodnotiť, že jednoducho, kde môže byť nejaká taká príčina. Čiže vlastne v strave to nebolo, lebo áno, ako si ty povedala, že môže byť príčinou aj strava, že tie fast foody, ktoré keď dávame do tela naozaj dlhé obdobie, tak potom sa to niekde ukáže. Áno, čo nebolo a toto vlastne... to som nikdy nerobievala. Nikdy som nedržala nejaké že diety na chudnutie. Naozaj nemôžem povedať, že by som robila také tie zásadné stravovacie chyby. Zásadné stravovacie chyby. No dobre, prišlo v podstate to obdobie, keď akože 2 týždne už si nevedela čo a ako. Čo si potom urobila? Zostala si doma, alebo ako si postupovala? No, ja som najprv sa snažila chodiť po lekároch, keď som ešte vládala chodiť. No ale lekári nič. Dokonca ma posielali domov a sa hnevali, že som prišla, alebo že som im tam priniesla infekčnú hnačku, alebo neviem čo. Pritom tá hnačka nebola infekčná, bola antibiotická. A potom už to bolo stále horšie, nemohla som jesť. A potom už som nemohla ani piť. A chodiť. Nedalo sa ti? Máte teploty? Nie, to vôbec to nešlo. Ja som chodila 30-40 krát denne na záchod. Tá infekcia má taký sprievodný jav, že vlastne
namiesto stolice máš také hlieny, že proste už v tom čreve je zápal, takže idú z teba len tie hlieny a voda. Nevieš udržať v sebe ani vodu. Ja som potom pila vlažný čaj po lyžičkách a keď už som nevedela vypiť ani polovicu vlažného čaju po lyžičkách, polovicu hrnčeka, tak potom už som vedela, že je zlé a že proste musím niekam na pohotovosť. A tam už v podstate už to nabralo nejaký rýchly spád, že ťa... Nie. Ešte nie? Ešte nie. Nie, na pohotovosti ma tiež nechceli zobrať, že teda s hnačkou sa na pohotovosť nechodí a ja som povedala, že teda toto nie je taká bežná hnačka a že proste už som vysvetlila celý ten problém, koľko týždňov to trvá. Tak potom na veľa ma teda zobral a uprosila som ho, aby ma poslal na sonobrucha. Áno, a tam sa na to prišlo, že to je zápal hrubého čreva. To ešte som nevedela, že je to infekcia Clostridia difficile, ale vedelo sa, že je to zápal hrubého čreva, tak si ma tam nechali na gastroenterológii. Ono v podstate, ja keď pozerám, že baktéria, že ktorá má pôvod infekčné ochorenie trávacej sústavy. Čiže vlastne teraz trávacia sústava, áno, však máme klasicky, je tam aj črevo do toho a je tam, že dôsledok užívania širokospektrálnych antibiotík. Áno, čiže áno, tak to bolo u mňa. Aha, doslova ja to mám napísané, lebo však zase nie som vševed. Som si to vlastne pozerala predtým. A dobre, hovoríš antibiotika, ale koľko si ich brala? Lebo však vieš, niekto bere raz ročne, niekto bere za sebou nejaká intenzite. Nebola som ten typ, čo bere často antibiotika. Tiež taký typ, že raz ročne, že vždy cez zimu jedenkrát ochorieš a vezmeš antibiotika a tento typ som bola. Tak max raz ročne. Čiže také normálny priebeh. Čiže teraz sme aj vylúčili sme aj nejaké stravovacie, nejaké zlé návyky, vylúčili sme nejaké tá antibiotická liečba v nejakom väčšom rozsahu. A dobre, keď už si ťa vlastne nechali v tej nemocnici, tak potom čo následovalo? Robiť nejaké testy, alebo... Robili mi rektoskopiu. Kolonoskopiu mi nerobili, lebo keď máš to hrubé črevo v tak veľmi zlom stave, tak dnes sa nesmie robiť kolonoskopia. A teda zobrali mi vzorky, aby urobili testy a prišli na to, že je to infekcia toho Clostridia difficile. A potom čo, teda potom si bola presunutá niekde? Lebo tak, keď je to infekcia, tak preto... No, zostala som na tej gastroenterológii, nepresunuli ma. A tam ma liečili, dali mi na to lieky, ďalšie antibiotika, ktorými sa liečia, ale teraz iné antibiotika, ktorými sa liečia infekcie hrubého čreva a bola som tam týždeň, veľmi sa mi polepšilo a potom ma poslali domov späť. Super, tak to znie celkom optimisticky, ale asi také optimistické nebolo. Ja som tiež vtedy bola veľmi optimistická a veľmi šťastná, lebo tá choroba prináša vysoké horúčky a veľké krče, naozaj veľké krče. A absolútnu únavu a neschopnosť sa hýbať a ste pripútaní viac menej na posteľ a na záchod. Áno, potom ma pustili domov a asi do 2 týždňov, možno aj menej, možno do 10 dní tá infekcia bola späť. Tak to je dosť skoro. To asi prekvapilo, ale tým, že ty si už asi šípila, že to je niečo podobné, vedela si, čo máš robiť? Nevedela som, čo mám robiť, stále som sa snažila veriť lekárom, že som vyliečená. Ale keďže tie isté symptómy nabiehali veľmi rýchlo, ktoré som mala, tak som vedela, že musím znova do nemocnice, ale tentokrát už som nešla tam, kde som ležela, lebo ma tam nechceli zobrať. Ja som tam telefonovala a oni povedali, že teda nie k ním, ale že tentokrát mám ísť na infektológiu. Tak som išla na infektológiu, tentokrát sa prihlásiť sama. Dobrovoľne, normálne si išla a zobrali ťa? To môže? Nechceli, tak ja som nevedela, že sa to takto nemôže, tam je totiž to pohotovosť na infektológii a tak ja som išla na tú pohotovosť. Tak sa čudovali, že prečo si teda určujem diagnózy sama. A ja hovorím, že ja som si tú diagnózu neurčila sama, ja mám rovnaké symptómy, ja som telefonovala so svojimi lekármi z gastroenterológie na Antolskej a že ma poslali na infektológiu. Tak sa chvíľu čudovali, potom to riešili, potom, že nemám výmenný lístok a neviem čo ešte všetko. Ja som povedala, ja mám infekciu Clostridia difficile, ja tu nebudem chodiť od dverí k dverám. A proste som tu a ak vám chýba nejaký papier, tak to proste môžeme priebežne doriešiť, ale ja tu nebudem chodiť po celom meste proste s touto hnačkou. Tak ma potom zobrali. Tak sa potom zobrali.
A no, ja viem, že si tam nepobudla len jeden deň alebo týždeň, že si tam pobudla dlhšie, že aká Mm, bola, aspoň sa s tebou zaoberali, alebo aký bol zase postup tam? No, áno, jasné, zaoberali sa so mnou, však ma hospitalizovali, Áno. bola som tam 2 týždne, zase som brala tie isté antibiotika, Mhm. tie isté antibiotika som brala a potom zase symptómy veľmi rýchlo sa zlepšili, Mhm. ustúpili, lieky zabrali a potom ma poslali domov s tvrdením, že som vyliečená, ale mne už to bolo divné a som sa pýtala, že či táto infekcia má tendenciu vrácať sa Mhm. a že či je to problém. A oni tvrdili, že som vyliečená a že nemám nad tým premýšľať, že mám ísť domov. Mhm. Tak som išla domov. Mhm. Áno. A A? potom, a potom teraz už, keďže je to už dosť rokov, bolo to v roku 2014, tak Áno. si úplne nepamätám, či to bol týždeň alebo 2, čo som bola doma a infekcia znova bola naspäť, takže som išla tretíkrát do nemocnice zase na infektológiu. Mhm. A zase ma hospitalizovali, tak už ma poznali, už vedeli, kto som. No, v A podstate stará známa. No, však áno, ako... áno, sa mi robili testy na tú baktériu. Áno. Tá baktéria sa aj dosť zle testuje. Mhm. Nie vždy na prvýkrát ten test vyšiel pozitívne. Tie klostridie vychádzali v testoch niekedy falošne negatívne, takže musel sa test zopakovať aj 2-3 krát, aby vyšiel pozitívny test. Mhm. Takže som niekedy musela s ním aj trochu bojovať, že teda áno, mám to späť. Mhm. Je mi naozaj zle, mám naozaj tie isté symptómy, naozaj si nevymýšľam, nie je to len tak obyčajná bolesť brucha, tak potom si ma tam nechali a tretíkrát ma liečili inými antibiotikami, takými tvrdili, že sú moderné, že sú nové na trhu, Mhm. že sú vyslovene cielené na tento typ choroby. Tak som ich brala a zase ten istý vývoj. Áno. A veľmi rýchlo symptómy ustúpili, veľmi rýchlo sa mi polepšilo. Pustili ma domov. Mhm. A teda tvrdili zase, že som vyliečená, tak som sa vrátila domov a zase tá infekcia sa... Nebolo ti to také divné, že v podstate Bolo, už trikrát ťa niekde bolo. pustia, zase ti tvrdia, že už si vyliečená a napriek tomu sa ti to vlastne vracia? Bolo mi to veľmi divné. Ja som človek, ktorý asi fakt, že by som už pátrala niečo, ale Áno, predpokladám, že si urobila asi to isté, lebo však sa áno, to dostaneme. áno. No. Bolo mi to veľmi divné, aj som sa snažila o tom s nimi rozprávať, ale neviem, aké majú ľudia skúsenosti s tým, že ako s nimi komunikujú lekári v čase, keď sú hospitalizovaní, tak veľmi so mnou nekomunikovali. Na otázky buď neodpovedali, alebo odpovedali otázkami. Mhm. A nehovorím, že všetci sa takto správali, nie všetci, ale Áno. proste nebola to nejaká že rovnocenná komunikácia. Mhm. Ja som sa opakovane pýtala, či sa mi to vráti znova späť a nepremýšľajte nad tým a teraz ste vyliečená a cítite sa dobre a keď sa cítite dobre, tak je vám dobre a nepremýšľajte nad tým, že sa vám to vráti späť. Mhm. Samozrejme, že som si vygooglila o tej chorobe a Mhm. presne toto vlastne sa všade písalo, že je to typ choroby, ktorý sa vracia a že sa lieči dlhodobo. Že tá baktéria má tendenciu byť rezistentná na antibiotika, pretože dokáže prežiť obdobie pôsobenia tých antibiotík v takom zapúzdrenom stave a keď prestanú pôsobiť antibiotika, tak vlastne ona znovu ako keby vykličí. Áno? To je taký obrazne povedané, že vykličí. Mhm. Čiže to vlastne to bolo ten priebeh ako ty, že dobre a zase zle a dobre a zle, také tie Áno. sinusoidy, hej? Áno, tak teraz neviem, pri ktorej hospitalizácii sme skončili pri 3. Mhm. Tak potom som sa vrátila 4. krát, potom zase mi nasadili antibiotika, tie, ktoré som užívala 1. a 2. krát, ale v takom inom režime užívacom, predĺženom, pričom tie dávky tých antibiotík sa postupne znižovali, dokonca mi ich dali na doma a ešte som doma znižovala dávky, akože také dlhodobé užívanie s veľmi miernym postupným znižovaním dávky. Prečo na doma? Preto, lebo si už bola v takom stave, že si mohla ísť domov a že si vlastne mohla zodpovednosť prijať Áno, za seba? lebo ako som začala užívať tie antibiotika, tak vždy si ma tam nechali 2 týždne, to sa všetko sa zlepšilo, ale vlastne to bol 1., 2.,
tretí, štvrtý užívací režim bol ten s tým postupným znižovaním dávky. On bol tak dlhodobý, to trvalo toľko týždňov, že proste nechceli ma držať zbytočne v tej nemocnici, keď už som mala zlepšený stav, takže tie antibiotika som doberala potom doma. Ono je No, možno na druhej strane aj pre psychiku také domáce prostredie aj lepšie asi, nie? no rozhodne je to lepšie, hlavne v tej nemocnici na infektológii. Vy nemôžete vychádzať z izby. Tam je zákaz vychádzania z izby logicky, pretože tam je veľa pacientov, ktorí majú rôzne infekčné choroby a nesmú sa vlastne prichádzať do styku. Takže tam je taký akože zvýšený akože bezpečnostný režim. Čo je logické, pretože keď v každej izbe je niekto s inou chorobou, tak nemôžu sa stretnúť v kuchynke. Áno, pokecať si na káve, hej? No. Áno. No, takže to zabralo zase. A potom som dlhšie bola, takže OK, niekoľko týždňov. A potom zase sa tá choroba vrátila a to som vedela, že to už je veľmi zlé, lebo akože užívať tie lieky do nekonečna nemôžeš. Navyše ja už som mala za sebou týždne užívania antibiotík a som vedela, že teda to som si aj vygooglila, tak keďže lekári sa so mnou o tom veľmi nebavili, že vlastne s každým ako keby užívaním tých antibiotík proti Clostridiu difficile sa ako keby znižuje pravdepodobnosť vyliečenia, lebo tá baktéria získava tú rezistenciu. No. Ja v podstate trošku doplním na to, že si povedala, že vygooglila, lebo to som čakala, že vlastne niekto sa môže ohradiť, že my hľadáme niektoré akože odpovede na tom Google alebo na tom internete a možno doktori oni sa hnevajú na to. Ale na druhej strane, ak sa stretneme s takouto skúsenosťou, ja si myslím, my môžeme byť aj vďační aj za to Google, lebo není doktor ako doktor. To naozaj fakt, že človek môže si ja mám len dobré skúsenosti, hej, vlastne s doktormi a preto vravím, že toto není nahrávate podcastu, aby sme šírili proti niekomu, ale jednoducho je to osobná skúsenosť, ktorá môže pomôcť niekomu, kto prechádza niečím podobným a v podstate mu to uľahčí tú cestu. Ako ty si prešla niekoľko týždňovými, hej, tortúrou. To boli mesiace. To boli mesiace. 8 mesiacov. 8 mesiacov a niekto, keď si to vypočuje, tak si povie, že OK, že aha, že dobre, tak je to niečo podobné. Nevrajím, že teraz, aby niekto si to tak nejako zveličoval, alebo bol taký hypochonder, nie, ale možno sa niekto tam nájde a uľahčí mu to, lebo však my sa dostaneme aj v podstate vlastne aj celého podcastu, že čo vlastne následovalo potom. Dobre, Zuzia, ja ťa už nechám hovoriť, lebo som ťa prerušila. Áno, používala som Google, áno, hnevajú sa na to lekári, pretože vedia, že teda pacient si nevie niektoré veci posúdiť, ale myslím si, že je im aj nepríjemné, že takýmto spôsobom si pacienti vedia niektoré veci overiť. A bohužiaľ, ja som na tom Google zistila, ja som najprv sa snažila komunikovať so svojou izbovou lekárkou, mimochodom tú izbovú lekárku alebo teda svoju osobnú lekárku, ktorú mi pridelili v nemocnici, som mala za každým nejakú inú, čo mi bolo veľmi nepríjemné, pretože za každým vysvetľovať od začiatku, že čo vám je a že ste tu 4-krát, že ste tu 5-krát. To akože nebolo to príjemné. Ja viem, že majú podstav, že majú málo lekárov, ale toto bolo veľmi nepríjemné ako z pohľadu pacienta, že proste za každým ten prístup, že za každým proste dostanete nového človeka, ktorému musíte vysvetľovať. Boli tam aj niektorí lekári, ktorí sa mi opakovali, ktorí si ma už pamätali a vedeli, prečo tam som. Ale napríklad tá izbová alebo ošetrujúca lekárka, to akože mňa to šokovalo za každým, keď som prišla do tej nemocnice, že sa tam zjavil vždycky niekto iný a niekedy sa ten človek zjavil aj po týždni, čo mi tam chodil každý deň len nejaký mladý medic. Len tam prišiel na minútu a sa spýtať, ako mi je, zmerať všetky tie hodnoty, ktoré musia zmerať každé ráno. Proste, no aj som sa tam dosť tak sťažovala, že proste nemám s kým komunikovať, alebo že so mnou nikto nekomunikuje. A bol nejaký efekt? Nejaká spätná väzba? Ako keď už som sa sťažovala, tak ako prišiel ten nadriadený a začal to riešiť, ale tá komunikácia bola nepríjemná, nešla do hĺbky.
do hĺbky problému. A oni len ma tak vždy ukludňovali, že to je dobré a že nebojte sa, akože vyliečite sa, nebojte sa, bude to dobré. Ale ja som vedela, že proste dobre to nebude, pretože už som mala tie informácie z toho Google a vedela som, že sa doslova musím ratovať. Doslova. Lebo vlastne opakovaná rezistencia na tieto antibiotika pri tejto baktérii vedie k tomu, že vlastne ten pacient môže prísť o hrubé črevo. A keďže ja už som mala toľko, oni to nazývajú relaps, keď sa ti vráti infekcia, vlastne sa vylieči, že infekcia sa potom vráti, tak to nazývajú relaps, takže keďže som mala už toľko relapsov, tak som vedela, že pravdepodobne tie antibiotika účinné nebudú, a že proste musím hľadať iné spôsoby. No a toto som tam vygooglila, že existuje tzv. Zaisťovacia liečba, že po tej liečbe antibiotikami nás hneď vlastne nastane táto zaisťovacia liečba a volá sa to transplantácia stolice a je to vlastne, že zoberú vzorku stolice od zdravého darcu, ktorý musí prejsť testami, teda, že je zdravý a že nemá žiadne infekčné choroby a vyextrahujú ešte živé črevné baktérie. Ja to hovorím tak laicky, áno. To je najlepšie, lebo ja to hovorím takou ľudskou rečou, lebo ja som si to našla, že áno, riešenie, že fekálna transplantácia, keby si ľudia chceli niečo pozrieť, lebo toto v podstate mi aj Google našiel, robí sa to, už som videla, že robí sa to aj na Slovensku, ale ty si nebola na Slovensku, si bola kde? No, povedz. Bola som v Brne, vlastne z nemocnice na infektológii som odišla na revers, lebo keď som žiadala, aby mi urobili túto zaisťovaciu liečbu, tak nechceli, povedali, že tomu neveria. A ja som povedala, že ale v Čechách sa to robí. V tom čase... Ja si myslím, že ty si komunikovala priamo s tým doktorom, kam si išla, nie? Ja som si vygooglila doktora v Čechách. Konkrétne v tom čase sa to robilo v Prahe a v Brne, tak ja som sa kontaktovala na to Brno, lebo niekde... Povedz aj meno, kľudne. Ja som sa kontaktovala v tom čase, tam bol vlastne primárom na infektológii v Brne, na fakultnej nemocnici v Brne, bol profesor Husa a ja som si ho našla tak, že som si našla interview s ním v takom odbornom lekárskom časopise na Google, ktorý sa zaoberá transplantáciami a on tam bol ako host interview a spomenul v rámci toho interview, ktoré bolo na inú aj tému, tieto fekálne transplantácie a že v Brne ich robia. Takže som si vypísala jeho meno, našla som si kontakt do Brna a už som aj telefonovala do Brna. Lebo keďže s tými mojimi lekármi nebola reč, a tvárili sa, že... Ty išla po vlastnej línii, jednoducho. Áno, priznávam to otvorene, že som takto išla, pretože som vedela, že si to musím to črevo zachrániť, pretože vlastne vtedajší prednosta mi navrhol, že keď ani tentokrát, hovoríme už o tej, neviem koľkatej, 3., 4., 5., 4. hospitalizácii, tentokrát nezaberú antibiotika, tak pristúpime k resekcii. A vlastne táto krátka veta znamenala, že pristúpime k resekcii hrubého čreva. Mi to ani nejako veľmi nevysvetľovala. Ja som pochopila, že je zlé a že musím odtiaľ preč. Čo je také radikálne dosť, podľa mňa, ako človeka tak brať, že jednoducho, OK, tudy cesta nevede, tak ideme rovno resekcii, ideme rezať. Oni mali tento prístup. Jasne. Ja si myslím, že, a to sú teraz moje domnienky ako pacienta, že proste oni majú nejaké svoje oficiálne postupy predpísané, hej, v nejakých stanovách, ako liečiť, ako postupovať pri nejakej chorobe. A keď, oni idú presne podľa toho, ale keď to nezabere, tak to nezabere a nejaké iné riešenia nehľadali. A ani so mnou o tom veľmi nechceli hovoriť. Tak to je super, že si vzala tak nejako život do svojich rúk a že si vlastne tohto doktora vyhľadala a išla si tam. A v podstate ono to bolo, ako dlho to trvalo, hej? Že išla si tam, s kým si tam išla, povedz, kto bol ten darca a tak ďalej. Tak som si tam zatelefonovala, profesor Husa ma teda odklonil na konkrétneho lekára, ktorý vlastne tie transplantácie vtedy robil. Volal sa doktor Polák, takže som zavolala potom jemu, povedala som, v akom som stave, celý ten priebeh tej choroby, že som znova hospitalizovaná a beriem antibiotika, že by som chcela absolvovať túto zaisťovaciu liečbu, že v Bratislave sa to nerobí, ani s tým nepočítajú a že či by som mohla k ním prísť.
Veľmi som sa pripravovala na ten telefonát, naozaj. Doslova musím povedať doktorský, že som si všetko naštudovala, som si premyslela, čo mu chcem povedať, aby som ho nezdržovala a aby som neumačkovala. On to pochopil. Aj sa čudoval, že si to ako pacientka vybavujem sama, že prečo to nevybavujú teda lekári. Tak som povedala, že proste si to vybavujem ja a že či sú ochotní ma zobrať. On mi povedal, aké papiere mám vybaviť v poisťovni, aký formulár, lebo vlastne medzi Českou a Slovenskou republikou je taká dohoda, že veci, ktoré sa nedajú liečiť na Slovensku a liečia sa v Čechách, tak sa vlastne je taká vzájomná pomoc a opačne samozrejme. Dohodli sme si konkrétny termín, kedy sa tam dostavím aj s darcom. No a ako darcu som poprosila môjho partnera Juraja, lebo bol zdravý ako ryba. Zdravý ako ryba. Tak sa na to zodpovedne pripravoval. Išiel k obvodnému lekárovi na testy, na odber krvi a na testy, teda, aby mal potvrdenie, že netrpí žiadnymi infekčnými chorobami. To je veľmi dôležité. To bolo ti povedané, hej? Že musí si predtým urobiť či vlastne tieto krvné testy. Áno. Okay, dobre. Áno. A ja som si musela dať urobiť testy, aj on si dal urobiť testy, on si to dal urobiť u obvodného lekára a ja pre krátkosť času, keďže s tou obvodnou lekárkou boli také problémy, tak som si to dala robiť súkromne za peniaze, lebo ja som nemala veľa času, pretože som sa musela hneď potom, ako vlastne po vysadení tých antibiotík, teraz ja už si to nepamätám, či to bolo do 2 dní alebo do 3 dní dostaviť do Brna, aby sa urobila tá transplantácia. Tam musela byť tá následnosť a museli byť dodržané tie časové limity. Jasné. Aby to bolo účinné. Takže sme sa dostavili do Brna aj s výsledkami, tam ma hospitalizovali a urobili mi tú transplantáciu stolice. To všetko vlastne jeden deň som nastúpila, druhý deň do obeda som išla na gastroenterológiu, tam mi dali vlastne hadičky cez nos, cez žalúdok do jeunia, oni to volajú, že názov je jeuniálna sonda, dúfam, že som to teraz dobre povedala. A potom cez tie hadičky, ktoré som mala v nose, vlastne tie extrahované baktérie z tej stolice mi vlastne vpichli do tých hadičiek a dostalo sa mi to vlastne tam, kam sa to malo. Nesmelo sa to dostať do žalúdka, lebo v žalúdku je žalúdočná kyselina, ktorá by tie živé baktérie črevné zabila. Takže dávali pozor na to, aby to išlo ďalej, aby sa to vlastne neprišlo do styku s tou žalúdočnou kyselinou. Čiže v podstate za jeden deň, ako už si mohla ísť domov, alebo ako... No, presne tak. Ja som bola v šoku. Čiže žiadne pozorovanie, žiadne také, že napríklad dostanete tu na jednu noc, na 2 noci, lebo v prípade, že by nastali nejaké komplikácie, nič sa také nedialo. Nie, hneď ma pustili. Ja som z toho bola tiež v šoku, ani som nechcela odísť z nemocnice. A dokonca chceli, aby som hneď jedla. Áno. Čomu som nechcela uveriť, lebo ja som 8 mesiacov bola na prísnych dietách kvôli tým hnačkám, tým klostridiovým hnačkám. Som bola na prísnych dietách. Tak mi donesli file na vode so zemiakovou kašou, tiež s vodou urobené. A ako to bolo úžasné jedlo pre mňa. Si to vychutnala ako 5-hviezdičkový hotel, áno? Áno, fakt, áno. Cítila som sa ako v 5-hviezdičkovom hoteli, tým, že som mohla zjesť tú rybu s tou zemiakovou kašou a musím povedať, že tí lekári v Brne boli veľmi milí. Milí, proste ochotní, trošku sa čudovali, že prečo mi to neurobili v Bratislave. Čudovali sa, že v Bratislave tento prístup sa vtedy ešte neuplatňoval, že proste už to bez toho nejde, už tých rezistencií na antibiotika je toľko veľa, že proste pacienti to potrebujú. Super. No, tak boli z toho takí vyšokovaní. A čo nasledovalo potom, že vlastne prebehla táto liečba a už sa ti vlastne to zdravie úplne upravilo? No, nebolo to zo dňa na deň, ale áno, cítila som veľké zlepšenie aj zo dňa na deň, musím povedať. Ale lekár ma upozorňoval v Brne, že teda teraz sme v nejakej skúšobnej lehote, 3 mesiace, pozorujte sa, keby boli nejaké problémy, zavolajte, ale nemáme
takú skúsenosť, že by to nezabralo, ale že pripravte sa na to, že to aj nemusí zabrať, lebo naozaj nie všetkým pacientom tá zaisťovacia liečba zaberá, ale tie percentá boli vysoké. Jasne. A ja som dúfala teda, lebo ja som žiadnu inú možnosť nemala. A naozaj, že postupne som pridávala jedlá, zaťažovala žalúdok, vracala sa do takého normálneho stravovacieho režimu, to trvalo tak 3 mesiace. A ešte bývali také problémy, že trebárs nafúkovania, alebo že trebárs v noci som sa zobudila na to, že cítim nejaké pohyby v črevách, ale žiadne hnačky, ani žiadne problémy. A po tých 3 mesiacoch som napísala správu lekárovi, že je všetko v poriadku a bola som vyliečená. Super, akože to je naozaj to, človek rád počuje. Že v podstate, že tá tortúra, ktorú si musela prejsť niekoľko týždňov, že dala sa v podstate riešiť a bola riešiteľná, hej? Že keď to je niečo. Bola a tú zaisťovaciu liečbu som mohla absolvovať po prvom alebo po druhom užívaní antibiotík, ale proste tým, že tu sa to nerobilo a ani lekári nechceli to robiť a oni tomu neveria, nikdy, takéto slova som počúvala, nikdy, a v žiadnom prípade. Dokonca som navrhovala, aby ten hlavný lekár, alebo prednosta, alebo ako sa volal, že aby poslal nejakého lekára so mnou a že teda sa tam ten lekár môže tomu priučiť. Áno. Tak nie. Čiže odmietali. Tak to už. Odmietali. Čo je naozaj škoda. Ja som si teraz nepozerala vlastne na Google, že či momentálne, ja viem, že som to našla niekde mimo Bratislavy, že sa to robí nejaká súkromná klinika. Ale či to robia teraz v Bratislave, neskúmala som, lebo však to není podstatou teraz tohto podcastu. Ale dobre, Zuzino, keby sme to mali tak nejako zhrnúť k záveru, čo by si možno tak odporúčala, alebo do nejakých pár bodov, taká rada pre niekoho, že kto má pocit, že prechádza týmto podobným, že čo si myslíš, alebo čo by si chcela odozdať poslucháčom? No len to, že to zdravie je v ich rukách, aby spolupracovali s lekármi, ale aby sa nebali v prípade, že sa niečo nedarí, alebo že tá komunikácia viazne, alebo je dokonca nepríjemná, alebo liečba viazne, aby sa nebali zmeniť lekára, je to nevyhnutné, pretože oni ponesú následky za tú zlú liečbu alebo neúspešnú liečbu. Viete, lekár tie následky neponiesie. Tie následky poniesie ten pacient. A je to váš život a nielen život, ale aj kvalita života, pretože žiť bez hrubého čreva sa dá, čo ma tam už chlachulili, že dá sa žiť aj s vývodom a že bude mať vývod a že teda budem jesť tekutú stravu a tak ďalej a že môžem si ten svoj život prežiť s vývodom, čo ja som teda nechcela. Takže aby o ten svoj život bojovali a prevzali teda iniciatívu do vlastných rúk, čím nehovorím, aby rebelovali nejako proti lekárom, ale keď s jedným to nejde, aby hľadali druhého a aj keď s druhým to nepôjde, aby hľadali tretieho, lebo tá kvalita života za to stojí. Určite. Ja som rada, že si to vlastne takto nejako zhrnula a ukončila, pretože je to tak, čo aj v podstate aj ja sa tak zhodujem s takým tým názorom, že nehrať sa na vševeda, ale že keď máme nejaké možnosti, že tak ich využiť. A vravím, že my môžeme aj vďačiť za tú Google, že môžeme si pozrieť a trošku možno tých doktorov držať v takom strehu, že však my sme ľudia, ale je to náš koniec koncov, náš život, naše telo, naše zdravie. My s tým budeme žiť, lebo nie sme nejaké číslo v tabulke alebo v štatistike, pretože my sa poznáme najlepšie. Hej. A naozaj není doktor ako doktor, není učiteľ ako učiteľ, čiže to je presne, není človek ako človek, narazíme na takého, ale vždy máme tú možnosť, že či už ako ty si povedala, keď nejde to takto, OK, tak skúsme možno niekoho nájsť, alebo nejakú osloviť, alebo spýtať sa, ale hlavne nebáť sa ozvať. Toto som videla často v nemocnici a keďže som tam ležala dosť dlho, tak som to dosť odpozorovala, že veľa pacientov, viete, mnohí tí pacienti, ktorí sú hospitalizovaní, veľa z nich sú to už dôchodcovia. A oni nie sú takí asertívni, oni sa nebudú pýtať, oni sa nebudú vykomunikovávať s lekármi. Lekári ich odbijú nejakými takými oni majú doslova také naučené odpovede, ktoré používajú opakovane, ktorými vás dokážu odstaviť. A ja som to videla na tých dôchodcoch, že akí niektorí chudáci boli rezignovaní, niektoré páni, ktoré ležali spolu so mnou na izbe, že
aj mi ich bolo ľúto, že chudence nevedia to vykomunikovať. Ja sama som to nedokázala v tom čase, lebo tomu pacientovi je aj zle. A keď ťa niečo bolí, keď už si hospitalizovaný v nemocnici, tak už ti niečo je a už aj sa necítiš 100%, už nie si sám sebou, si nervózny, neuvažuješ. Takže ostáva dôverovať nejako tomu aj systému, tomu doktorovi, ktorý je v podstate tam autorita, ktorý by tam mal byť, ktorý je tam pre nás. Áno, a to autoritárstvo v našom zdravotníctve by som povedala, že prežíva z obdobia komunizmu. Myslím si, že tá mladšia generácia už bola ochotná viacej sa so mnou tak nejak baviť, ale a teraz hovorím, toto je môj zase osobný názor, ktorý som mala, že oni sa aj niekedy báli, tí mladší lekári, že proste nemajú dovolené. Samozrejme, že tam je tá vec, že oni musia dodržovať nejakú dôvernosť informácií, že mi nesmú prezradiť niektoré veci, aby ma nevydesili, ale tá komunikácia pacient-lekár bola podľa mňa veľmi slabá. Veľmi slabá a v neprospech pacienta, samozrejme. Niekedy mi tí lekári odpovedali ako právnici, som mala pocit. Áno, že taká ľudská reč, taká doslova taká, že tak jednoducho podané, že však pozrite sa, toto sa tu deje a takto to je. Aké sú možné tieto príčina, následok a tak ďalej. Dobre, Zuzi, ja len zopakujem, že my sme sa v dnešnom podcaste rozprávali o infekcii hrubého čreva a tzv. Baktéria Clostridium difficile a možného riešenia, čo s tým vlastne Zuzka robila, alebo čo vlastne sa robilo, bola tá, že fekálna transplantácia, ktorú jej robili v Brne. Čiže, milí posluchači, ja som rada, že ste si našli čas a vypočuli ste si tento podcast. Snad vám pomôže alebo niekomu vo vašom okolí. A ja na Zuzku dávam vlastne kontakt v prípade, že by ste sa s ňou chceli spojiť aj osobne. A ja som si istá, že Zuzi, ty im rada pomôžeš alebo čokoľvek im zodpovieš na otázky, ktoré budú mať. A čo dodať? Tak ja ti ďakujem veľmi pekne za tvoj čas, za tvoje cenné rady a praktické hlavné skúsenosti. A hlavne želám ti pevné zdravie. Ďakujem. To potrebujeme všetci. Maj sa pekne a vy, milí poslucháči, tiež majte krásne slnečné dni. Dovidenia. Dovidenia.